Najlepší umelecký cukráry. Nebojíš sa nás tak trošku? To teda nie. Sa k premiére slávneho baletu. Dokončite to. Okay. Dobre. Toto. Musia predviesť niečím výnimočným. Chceli sme, aby náš Pegas lietal. Kto vyhrá 10 000 dolárov? Nemám v úmysle túto súťaž prehrať, pretože my slovo prehra nemáme v slovníku. Fantastické torty. Dnes o 19:00 na Wow.